Príjemný víkendový večer. Sme radi, že práve Krimi dnes na 22. narodeniny televízie JOJ štartujú v novom spravodajskom štúdiu na Kolibe. Pripravené máme viaceré technologické novinky, ktoré sa vám, verím, zapáčia. Vítajte a poďme už na aktuálne témy. Rizikový zápas dvoch večných rivalov. Slovan Bratislava hostí Spartak Trnava, okolie štadióna je plné ozbrojených policajtov. Hľadaný muž niekoľko týždňov na úteku, obvinený díler chcel ujsť do zahraničia. Policajti ho chytili v poslednej chvíli. Vyhrážanie smrťou pre 10 eur. Mladík napadol a okradol 30 rokov staršieho muža. Už je v policajnej cele. A dnešné Krimi začíname v hlavnom meste. V týchto chvíľach sa na tehelnom poli hrá rizikový zápas medzi Slovanom a Spartakom Trnava. V teréne je opäť množstvo policajtov. Situáciu pred zápasom sledoval aj náš reportér Michal Grežďo.